Čaute, ahojte, prajem vám krásny večer, štvrtkový. Ja som si dneska myslela, že je streda. No a idem pliesť. Pripravila som si trošku pedigu. Pripravila som si takéto dno, lebo v podstate potrebujem si urobiť sem pod krb. Do tohoto výklenku, je to vidno, čo ukazujem? Do tohoto výklenku si potrebujem urobiť košík, aby som tam mohla dať takto, že peto. A teraz vám vlastne aj ukážem, ako si môžete vy primeriavať, keď budete rozmýšľať nad tým, že aký košík si chcete upliesť. Takže v podstate potrebujem tam mať zápalky, potrebujem tam mať pepo. Mám tu aj nejaké dva zapalovače, takže aj tie si sem dám. V podstate, aj keď je tam ten otvor dosť dlhý, veľký, tak nepotrebujem tam mať ten košík tak, že bude využívať celú dĺžku, lebo nemám nič iné, čo by som tam dala. A tento košiček tam ide aj na šírku. A keď ho tam strčím až úplne do hĺbky, tak ani to nebude vidieť, že tam niečo mám. A keď budem potrebovať si zakúriť v krbe, tak si ho viem vyťahnuť von a viem ho použiť tak, jak potrebujem. V podstate idem si aj teraz zakúriť, lebo ja som bola v dielni. Pre všetky majsterky uzavierok som poslala možnosť dokúpiť si ešte kurz majster uzavierok členskú sekciu, len členskú sekciu, lebo vy už máte kúpený Facebook, takže len dokúpiť. No a ja idem si teraz zakúriť, lebo není na to, keď si môžem urobiť takéto pohodličko a teplúčko a ja to milujem, ešte to je trošku zohriaté, ale už to není nič, čo by horelo. No a potom si tam nahádzam už len, teda dám si prúty do vody, tie si môžem dať do vody už teraz. Vodu mám tuto. A vy, ktorí chcete sledovať, alebo aj chcete pliesť, tak si môžete zobrať so sebou plečivo. Môžete si zobrať dna a môžeme pliesť spolu. A ak máte nejaké otázky ohľadom pletenia košikov, tak mi ich pokojne napíšte dole do komentárov. Ja si to pozriem, že kto. Takže Mária Kučinská, Wendy, ahoj, Petruška Jašová, čaute babi. Takže vám som zakývala a idem. Jak môj muž hovorí, že ja som hlavná podpalačka u nás doma, tak idem to tu. Idem zakúriť a idem si robiť takú idylku košikársku, pletársku. Aj teplúčko mi bude, aj tvoriť budem. No a hore nado mnou vidíte link. Dnes vám vianočný škriatok priniesol základnú školu pedigu, takže vy, ktorí ste ešte nestihli využiť tú akciu, ktorá bežala počas toho týždňa, keď som bola v televízii v neskoro večer, tak tam som vám dala možnosť všetky tri videoknihy si získať a rovnako ste mali možnosť získať aj po jednom tieto videoknihy. Lebo ak ste niektoré už mali, niektorú z nich, tak sa vám to, ak ste nepotrebovali si kúpiť tri naraz, ale mali ste šancu si dokúpiť len tú jednu, ktorú ste práve chceli alebo potrebovali. No a čo sa mi dneska stalo? Takže som ráno zapla počítač a mobil mi ohlásil, máš plnú pamäť, dievča, rob niečo s tým. Tak ja automaticky chytila kábel, napíkla do môjho počítača, teda do notebooku.
a nainštalovala som ho tam, spojila, spárovala, všetko tak, jak dovtedy, ako to robím vždy. A spustila som to, no a zmodrela mi obrazovka, hovorím si, že však to je asi preto, lebo keď je tam tento druhý program a robím s tým mobilom, tak to asi tak má byť a potom keď dokončím, tak reštartnem to a bude to dobre. No a nie. Takže počítač po pravé. No a fréza takisto. Takže mozog frézy mám v aute vedľa šoféra. Vyťahnutú pamäť a notebook, kde mám všetky videá, všetky fotky, všetko takom pikom komplet, čo ešte včera mi Gabika Prikrylová reklamovala jednu vec, tak to som stiahla, opravovala som to video, tak aj to tam je. Takže ja mám asi plieza odpočívať. Asi už nešantiť v e-shope, pretože nejde ani stroj, ani notebook. Iba teda ten tretí ide, takže ten chytám čo najmenej, aby som tam niečo nepotento, tak som si povedala, idem ja pekne si zakúriť. Idem si urobiť, pozrite, ak mám zapálky, lebo tieto dlhé už sa mi minuli, ale je mi ľúto vyhodiť to škrkatko, lebo je také fajnové, veľké. A teda idem to urobiť nejak takto. Takže ukážem, ja viem dobre kúriť, zakúriť rýchlo. A kúkaj, nejde to. Zatiaľ. Dobre. Toto milujem, toto je moje. A môj milovaný manžel mi vždycky naláme tieto moje dreva, ktoré zostávajú po vyrezávaní, takže s tým si viem takto pomôcť, prikúriť, zakúriť. Ďakujem. Ešte mi dal papier. Dobre. Miestečko mám napísané, ešte si hodím takto zatiaľ na seba, pozriem, či mi niečo píšete. Zdravím vás, pani Katka, Anna Kučovanská, krásny deň, Anička, krásny deň. A ste pozreli tú členskú, som vám tam prihodila všetky tri tie videoknihy. No, Beatrix, ahoj, Klára, ahoj. Mánika do Košic, čau, zamávam. Boleslava pozera, Petra Jašová. No, úžasné, že ste tu so mnou. Takže. Aha. Už to ide. No toto ja môžem. Toto ja môžem. Zavrieť. Jeduchy. No. To dám sem. Takže, kto chce vedieť, akú veľkosť košika potrebuje, môže si to takto poukladať, že čo si tam chce dať a má istotu, že to tam, že sa mu to tam zmestí. No a môžeme začať.
Teraz bude sranda, že... Ach, dobre. No a dnes. Včera sme mali, tuším, majstra uzavierok, možnosť si zaistiť tento fantastický kurz na uzavierky, ktorý sme robili v októbri vo Facebookovej skupine Naživo. Tak mi sa podarilo kapacitne navýšiť členské stránky. A tak som dala možnosť aj ostatným si dokúpiť túto členskú sekciu. No a o polnoci to teda skončilo a dnes tam je základná škola Pedigu. No a v základnej škole Pedigu sa naučíš, ak náhodou potrebuješ vedieť zvonček, ako sa nevieš, Tam ide. Ako začať robiť zvonček, keď nevieš, aké dlhé osnovy tam máš mať ku tomu zvončeku. Keď, dajme tomu, si bola na jednom, na prvom kurze pletenia košíkov v Pedigu a prišla si domov a už niečo si uplietla, ale chcela by si pokračovať, chcela by si to vedieť ďalej pliesť, tak v základnej škole Pedigu máš zvončekovo a opakovanie toho základného kurzu, takže tam sa vieš naučiť vďaka základnej škole základy, alebo si ich teda opakovať, zvonček, potom sú tam uzavierky a napríklad je tam aj presný vrchnák. Teraz Nelka Gerby pridala do našej skupiny Pediga kurzy s Rybiškou nádherný taký vrchnák, ktorý je v základnej škole Pedigu z rifloviny. Ako on tam má také čalunenie a dá sa použiť aj ako kazeta na šitie, že si tam vieš dať napríklad potom do toho vrchu špendlíky. Počkaj, ja si dám okuliare, že niečo mi tu píšete. A pozriem, že čo by som odpovedala. Maňka, koľko krásnych košíkov je tam vzadu, krása, a ja idem ešte na hviezdu. Áno, dobre, no, tam máš vonkajšie rohy, Maňka, a vnútorné. Čo máš, daj? Čo si mi urobil? Pašteku pečenú, môj vážil, papa. A došiel ma pokúšať s takouto dobrotou. No. Ďakujem, nepozerala som, bohužiaľ nič, lebo robím stále nočné. Už 2 týždne, ostali sme 3 na od pre pána Jána. Nevadí, sú vaše matky tam, počkajú si vás. Dobre? Maňka, to sú košiky, vlastne z majstra uzávierok, z vysokej školy Pedigu. Miluška, ahoj. Kabelka moja. No a košiček tento. Kto mi napíše, že kto tento košik plietol? Alebo teda, ja som ho plietla, ale kto ho dokončil? Napíšte dole do komentárov. Či si pamätáte? Ježiš, Emanuelko, to je taká dobrota. Ale nie, nech tu nežujem do videa. Ďakujem, môj zlatý. No. Takže. Peter Lukáč pozerá. Ahoj, zamávame. Ježiš, mi to zohrieva kolena. A milujem takéto teplo a ja si tú sedačku takto šupem po obývačke a dávam si ju pred krb, keď dojdem z dielne, až napríklad už nevyrezávam, už sa mi tam, už je tam chladnejšie, tak vtedy si tu takto posuniem a zohrievam sa pri krbe. Vzdychá, lebo večera. No, Marcin, nie,
Áno, Marcin, aké nie? Helenka Zaďková v relácii neskoro večer, Marcin. Áno, áno, babi moje zlaté, šikovné, hej. Presne. No. Namočím ešte takto, aby som mohla pozakladať si prútiky. Poďme na to. No a skončila som teda pri tom, že čalunený vrchnák máte v základnej škole pedigu, alebo teda presný vrchnák, a ja som ho tak upgradela, že som urobila také čalunenie a rozmýšľam vytvoriť tak, jak som vytvorila základný balíček na zakúpenie na pedigovú škôlku, že si tam len zakliknete, vy všetci, ktorí si objednávate pedigovú škôlku, tak ste si zaklikli aj balíček na pletenie, a taký chcem urobiť aj pre základnú školu pedigu, aby ste nemuseli rozmýšľať, že čo si objednať, ale rovno k tomu si len zaklikneš balíček a ten ti pošlem zarovno, vždycky, ak sa uhradí ten daný videonávod alebo videokniha, tak musím troška dať ďalej, lebo v sále to teplo. A tam by som už aj na overlocku obehla ten čalunený vrchnák k tomu oválu 16x30. No, a potom tam máme ucho na plete, ako upliesť ucho na košík, to je v základnej škole pedigu. Takže ak náhodou nevieš, ako sa pletie ucho, nemáš ešte ani pedigovú škôlku, lebo tam učím taký jednoduchší spôsob, aby si sa s tým zoznámila. A potom v základnej škole pedigu tam už je taký väčší košik, taká kabelka, a tam si vieš podľa toho už opliesť to ucho tak inak, pevnejšie, silnejšie a viac. Vieš si vymerať podľa toho materiál. No a v základnej škole pedigu je potom aj veľký košík, a to sú košíky, ktoré sa pletú inak ako týmto klasickým spôsobom, ale sú väčších rozmerov, a vďaka tejto metóde, ktorú som tam nahrala, dala, je ten košík pevnejší, môže byť vysoký, veľký, a navyše sa nepletie dlho. Dá sa upliesť nie za 4 dní, ale dá sa upliesť za 4 hodiny. A to už je čo povedať, lebo ozaj tie veľké košiky, aby ste prepletali tým klasickým spôsobom pred 2 za 1, tak to je na dlho. Pokiaľ naozaj nechceš tam robiť nejaké extra špeciálne vzory, tak je to dosť náročné. Taký košík. Tých rozmerov, dajme tomu, že bude 50 cm dlhý, 40 cm široký, alebo 30 cm, 20 cm, 25 široký, tak on je... Je to náročné upliesť klasickým spôsobom. Aby bola aj stena pevná, aby bol aj... No a ešte tam sa minie veľmi veľa pedigu potom na ten klasický spôsob. Ale tento, ktorý je opísaný vo videoknihe Základná škola pedigu, tak ten je... Šetrný vašim rukom. Áno, akurát zakričal, to ma nevidí. Šetrný k vašim rukám. No, vidíte, že ešte aj tento malý košiček zakladám, a už ma boli toto stehenko, jak tomu ja hovorím, stehenko. No. Takže prútiky mám pozakladané, moje zlaté, no teším sa. Ja si prečítať, čo mám napísané. Beatrice Franiková. Zdravím vás, chcem sa opýtať, či sa dá zabudnúť pletenie košíkov, ak sa po škole základných zručností pleteniu dlhší človek nevenuje. Alebo je to jednoduché, stačí si to len zopakovať. No, dievčatá, vy, ktoré pletiete a máte školy v pedigu, mohli by ste odpovedať, keď ste tu, Beatrix, lebo
Ja keď túto videoknihu prezentujem buď vo webinároch, alebo keď o nej píšem, tak hovorievam, že na klasickom kurze, kto ide na klasický kurz, tak domov si donesú to len vo svojej hlave. A čo si doma spomenie, tak to vie. A čo si nespomenie, tak už potom sa nemá o čo oprieť. Ale tento kurz, dajme tomu, veľa z nás má záhradu. Chodíme celé leto na záhradu, no ja nie, u nás môj manžel, ale vy píšete, že máte husy, kačičky a záhradku a podobne a nemáte čas sa v lete tomu venovať. A potom, po lete, keď si neviete spomenúť, tak si viete otvoriť videoknihu a aj po roku, aj po dvoch si ju viete otvoriť a viete si tam ten videonávod nájsť. Takže odpoveď kvázi moja je, že ak je to klasické pletenie, že nastrkám prúty, opletiem to tromi prútmi klasickým spôsobom a urobím jednoduchú uzavierku, tak myslím si, že to sa zabudnúť nedá. Že je to jak bicyklovanie, že proste idem, chytím a urobím. Ale napríklad včera po 8 rokoch kamarátka plietla, že chcela opliesť demižón, opletala ho, ale nerobila to tým spôsobom, jak som ju to učila. Takže asi sa to aj dá zabudnúť. Tak neviem. No napíšte, dievčatá, vy, ktoré pozeráte toto video, ktoré ste plietli, ktoré treba v lete nepletiete a potom potrebujete niečo upliesť. Ako to robíte? Či siahnete potom do videoknihy a pozrite si ten návod? Ja osobne, počkajte, vám toto musím ukázať, čo tuto títo robia, kúknite sa na to, jak pýta. Lebo pánko sa krmí a zvery sa krmia. A malá mačka pýta, aká zlatá. Takže a v podstate musí sa priznať aj ja, že keď niekedy niektorú uzavierku rozmýšľam nad tým, že jak sa toto robí, aj ja si to pustím na oživenie, lebo keď mám minikurs desatoro, pedigovú škôlku, základnú školu pedigu, strednú školu pedigu, vysokú školu pedigu, majster uzávierok, Mikuláš, čo nám dáš? Teraz idem pripravovať presný vrchnák ako lusk. Mám samostatné videonávody, ako sa spracujú zbytky, ako sa robia vypletané dna, osmičky, úzlíky, štvorce a podobne. Je toho už aj na mňa veľmi veľa. Mám prehľad v tom, že keď mi poviete, v jakom ste štádiu, že či ste upletli na kurze niekde v kúpeloch, košiček prvý, a potrebujete sa niečo naučiť, tak, alebo zdokonaliť a chcete sa tomu venovať, lebo vidíte, že dievčatá v našej skupine Pediga kurzy s drbiškou, ako aj začiatočničky, ktoré v auguste začali plísť košiky a v oktobri robili majstra uzávierok, tak robia také košiky, aké ja som robila možno po 5, po 6 rokoch. A to som ešte neovládala košikársky cop. Ten som sa naučila 2 roky dozadu. Som ho, nie že sa naučila, ale som ho pochopila. A dievčatá, ktorým som ho ukázala a vysvetlila som, že ako ho dokončiť, lebo vždy treba vedieť urobiť to, že keď ho začnem, niekde začínam robiť uzávierku a potom urobím kolečko a tu ho, tam, kde som ho začínala, tam ho potrebujem zapracovať. A vždy ho treba zapracovať, to ukončenie do toho začiatku tak, aby keď sa na druhý deň, na tretí deň pozrieš na ten košík, aby si nevidela, kde si ho začínala. Aby tie prúty boli do kolečka tak zapracované, že není vidno, kde sa začínal, kde sa končil. Proste, aby toto vyzeralo pekne. A to je to najdôležitejšie. A ja som si istá, že moje dievčatá, ktoré absolvovali tento kurz, že pletu, že už majú vďaka tomu, že upletli nádherné košiky tento kurz už minimálne jedenkrát naspäť a možno aj viackrát. Takže dá sa zabudnúť, lebo ak robím s niečím iným, tak môže byť, že mi to vypadne, že nad tým nerozmýšľam. Ale vďaka týmto videonávodom sa to dá pripomenúť. Pretože pustím videonávod, pozriem na tie ruky, a ja vždy hovorím, že Maňka podľa
Maňka si púšťa moje videonávody a žehli pri nich. Maňka, dúfam, že sa na mňa nenahneva, že som ťa takto, že ťa takto vyzradzam. Takže ono je to podľa každého, jak to každý má, že niekto, niekomu to stačí mať 2 mesiace pauzu a pamätá si, a niekomu, niekto, kto sa to učí vyslovene len odo mňa a vyslovene len na, cez videokurzy, tak možno keď nenačúchal ten živý kurz, kde viem ukázať viac, keď chodíme do Modry a tam sme robili kurzy, tak tam to bolo oveľa. Maximilianko, no, víta návštevu cez terasu. To je indy-vindy, ja si myslím. Dobre, ja si pozriem, čo je tu, čo mi tu Maniška napísala. Základy som nezabudla, hej. A preto ja stále púšťam pri žehlení a tak. Takže mám to v očiach, áno, a ja to hovorím, že dostaň to do očí. A keď to dostaneš do očí, že, tak vieš, kde si, v akej fáze pri tom pletení tej uzávierky alebo toho vzoru, a vieš, čo máš urobiť ako následný krok. A ja to v tých videách aj hovorím. Daj teraz pozor, pozri, čo robím palcom ľavej ruky. Pozri, čo robím ukazovákom ľavej ruky. Pozri, ako si ukazovákom pravej ruky zvnútra podkladám ten pedik, aby tam to bolo dobre upletené, aby tá uzavierka sedela. A ja vlastne, a teda v majstrový uzavierok, potom následne som videa stiahla, spomalila, priblížila. Takže ja tam hovorím takto. Ale dievčatá podľa toho, keď si to púšťajú, tak sa to vedia naučiť a dokážu tie košiky upliezť aj po kurze. A možno už aj bez tých videonávodov. Takže ono je dobré sa podľa toho učiť. Keď zabudnem niečo, tak sa k tomu vrátiť, pustiť si to a spolu s tými videonávodmi to trénovať. Kdežto z fyzického kurzu, kto príde domov, už to tak nevie. Ale tam ho viem napraviť, tam ho viem ukázať. Pozri, keď to urobíš tak, tomu to rozpletiem a upletiem mu to znova, znova mu to rozpletiem a teraz to uplet tak, jak som ti to ukázala. Takže ono je to, aj to je dobré, aj to je dobré. No, mám to v očiach. Uzavierky som sa učila podľa toho, ako mi kázali múdrejšie dievčatá, kým som nevedela na 100%. Dovtedy som plietla a potom už to mám v hlave. Ale stále sa vraciam do tých kníh, stále tam niečo nájdem. Áno, ono, tam je tak veľmi veľa videí. V podstate v základnej škole pedigu je tuším 6 základných videí, ako tých projektov. Je tam 18 videí v bonusoch, ako sa opletá dvomi šenami, ako sa opletá jednodlhou šenou, ako sa dá nahradiť šena, keď napríklad nemáš šenu tej farby, ako ideš robiť osnovu a uzavierku a nemáš tú farbu, tak v podstate to vieš urobiť pedigom. Takže aj toto tam je, aj toto video je tam. Takže ono je tam, základy som nezabudla a preto ja stále púšťam pri žehlení a tak, áno, Manika, no. Takže to je také milé, lebo aj ja, keď som v dielni, tiež si púšťam rôzne vzdelávacie programy a vďaka tomu aj ja môžem postupovať. My televízor nemáme, takže ja naozaj si vyberám veci len z internetu, takže a vzdelávam sa v tom, čo chcem, čo potrebujem, čo mi pomôže v rozvoji, aby som aj ja vás mohla učiť. Aby som aj ja nerobila len to isté stále, ale aby som sa ja niečo nové naučila a aby som to potom vedela aj vám ukázať. No a teraz som stiahla video na príborník z nášho kurzu s Nelkou, čo sme boli v Modre. A dala som tam hudbu, nedabovala som ho a
proste dneska mi zlyhal ten počítač, takže ani som ho nestihla pridať do Vimea, že by som ho šupla do videoknihy uzávierky, lebo tam už je príborník a je tam košikársky cop a tuším aj široký košikársky cop a toto video som tam chcela dať ako takú podporu, už bez dubbingu, ale v podstate by ste to tam videli, no ale nevydalo, takže ja čakám dneska, zajtra, že alebo tuším do nedeľa mi povedal ten opravár, že sa na to pozrie, urobiť čo bude môcť, aby mi to opravil, no a pripravujem presný vrchnák ako lusk, takže by som chcela robiť ten videokurs tak, jak bol majster uzavierok, jak bolo Mikuláš, čo nám dáš na presný vrchnák, povysvetľovať tam, prečo takto, ako takto, čo ako, aby ste si vedeli upliesť pekné vrchnáky, ktoré aj pri prenašaní nebudú padať, že vidím tam niekedy, keď pridávate vrchnáky, že sú buď väčšie ohodne od košika, alebo sú tam len položené, alebo tam proste nesedia tak, jak by mohli. A viem, že môžete urobiť tak nádherné vrchnáky a tak, že zapadne do košika, že proste vyhrám sa s tým, lebo ja to milujem robiť, takže je to pre mňa. A vidím, čo potrebujete, takže viem to urobiť, ukázať, vysvetliť tak, aby to bolo aj pre vás zrozumiteľné. Veď už vy, čo poznáte tieto videoknihy, tak viete, že vďaka tomu sa viete nielen naučiť, ale zdokonaliť a ešte aj tie videonávody pochopiť. A to je to hlavné. Že viem, prečo to takto robím a ako to chcem robiť. No, takže ťahaj prúd. Ježiš, som si vytiahol, tuším. 4-metrový. Čo búchaš? Čo si donesol? Pivo. Pivo si, ne? No. Jeden prúcik, druhý prúcik. Takže ešte budem volať vám všetkým, ktorí ste si urobili teraz objednávky. Ja budem až zajtra vedieť, že čo ako s počítačom, čo ako so strojom. A podľa toho buď vám zavolám, že vám neviem doručiť, alebo dám vám objednávky iba to, čo mám. A ostatné po sviatkoch, alebo si potom objednáte u mojich konkurenčných kolegov, aby ste mali. Alebo teda, keď nemám, že máte niečo objednané v preglejke, ja to nemám vyrezané a drevo mám takto v aute a mám to zo sololitu, tak sa doladíme, že vám dám namiesto jednej tej preglejky, vám dám dva tie sololity, lebo no, neplánovala som, že idem sa mi stroj. Že mi stroj povie, že už začne odpočívať, už nebuď v dielni, lebo už si tam bola celý rok a už si zavrela e-shop a znova si ho otvorila a neplánovala si ho otvoriť. Takže môže byť, že toto sa mi takto udialo. Šidlo! Tá má teraz raj túto pod pedigón. No čo je, kde si konček? Kde si konček? Tu si konček. Dobre. No. To je preto to mača úplne radosť. Že sa to tu míka, míri. Elhar šnúra. To je paráda Elhar šnúra. No a ešte, ak by ste chceli vedieť, základná škola Pedigu má 13 uzavierok, 13 druhov uzavierok, 18 tých bonusových videí, 6 tých základných videí. No a naučite sa vďaka nej pliesť košiky z Pedigu v pohodli svojho domova, kedykoľvek po zakúpení. Tam ona je celá otvorená, kdežto Pedigová škôlka, tá sa otvára po týždňoch, to je 5-týždňový online kurz. Šidlo.
To je 5-týždňový online kurz a škôlka je celá hneď otvorená. No a samozrejme vám to všetko ostáva. Ako vy už čo ste si tu zakúpili, ste tu už takí, ktorí máte aj 2 roky túto knihu. No a už, a podľa mňa sú tu aj takí, čo od začiatku, keď som tuším 2015, 16 som na Vianoce, pred Vianocami začala vlastne ponúkať video knihu Základná škola Pedigu prvýkrát. Bože môj, toto malé mača visí mi na tom konci a kúše ho. A ja som si vytiahla dlhé prúty. No a ešte vy, čo trebárs pletiete košičky väčšie, tak tam môžete používať na osnovy 2,5 a 2,25 opletať, alebo môžete 2,5 na osnovy a aj 2,5 opletať. No a menšie košičky môžete použiť 2,25. Ak máte trebárs 2,25 a 2, tak ja by som z toho hrubšieho pedigu robila vždy osnovy a s tenším by som opletala. A keď chcete urobiť vzor a nemáte ani LH šnúru a nemáte ani šénu, tak môžete opletať tak, že prvé 3 riadky si urobíš tromy, potom urobíš, dáš si prístrčky, potom urobíš nejakých 5 riadkov dvomi prútmi a znova urobíš tromy a urobíš si uzavierku. To môžeš robiť podľa výšky, že akú výšku košika chceš. A podľa toho môžeš si robiť aj vzor. A to sú veľmi pekné košiky, sú jemné a majú pekný vzor. A na taký košik môžeš použiť, keď to bude kruhový, tak môžeš použiť Gretchen. A keď to bude hranatý, tak môžeš použiť tripárovku. Tá je veľmi pekná. Takže v podstate ono je dobre vedieť, aj čo sa týka uzavierok, na aký košik sa teda hodí. Aby sa ti to aj ľahko robilo a aby to aj v konečnom dôsledku pekne vyzeralo. Aj pozorím, čo mi píšete, že niečo tam vidím. Ďakujem. Rado sa stalo, Beatrix. Martinka, ahoj. Pekný večer, Katka. Ahojte. Ahoj, Martinka. Čau. No, potom by sme mohli urobiť ten nejaký videonávod, jak sa robí takýto krém na ruky. To by bolo super pre babi košikárky, že aby sme mali tie ruky také toto vyživené s tým krémom. Zamávame. No a ty mi už tam dávaš do pedigu, však ona mi tu ťahá prúty. Tak. No, potom by sme Martinka, Katka, dostala som úlohu, že taký mini kôž na prádlo do 24x36 oval a cca 30 cm vysoký. Stačí to urobiť z 2,25? Určite ne. To ja by som robila jak som to pred chvíľou hovorila, jak veľký košik. Urobíš ho za chvíľu, dáš tam menej materiálu, ak by si robila tou 2,25 a nebude, teda, no keď ho urobíš podľa videonávodu veľký košik, tak bude pevný,
urobíš ho rýchlo a minieš menej materiálu. Ale keď ho budeš robiť klasickým spôsobom a hlavne tú výšku, tých 30 cm, tak budeš to merať každú chvíľu a budeš čakať, kým tam bude tých 30 a bude to nekonečno. A ešte bude aj, dá sa povedať, čaptavý, pretože pri tej výške sa veľmi ťažko drží tá forma. Emanuelko, no šedlo mi to tu trhá, ťahá. Opäť mal, ja by som jej náhodou nevyťahla pazúrik, keď do toho sa zapre krpatica. No. Takže, Martinka, ja by som to tak urobila skôr. Jaj, no veď najprv vyskúšaš a potom, ak sa osvedčí, tak nie je problém. Ja to nemusím skúšať, určite ten krém bude božský. To sú tieto domáce veci z bambuckého masla ako dopo. Tak urobíme. Gabika, ahoj. Akurát som hovorila, že opravujem, že si mi včera písala, že to video nejde. Ja som ho včera stiahla. A som ho pozerala, že ho idem nadabovať a proste sa mi pokazil počítač. Takže, a to je počítač, ktorom mám natiahnuté všetky tie softvery, ktoré strihajú, upravujú videá, ktorých dabujem videá a tak. Takže počítač nemám doma. Je v oprave, neviem kedy bude. Takže vydrž, ja neviem, pár dní a potom podľa toho ja budúci... Šidlo, pusti to! Potom budúci týždeň sa ozvem, lebo neviem to spraviť teraz v tejto chvíli sa mi to nedá. Dobre? Martinka, jaj, no veď najprv vyskúšaš. Aha, Katarinka, pozdravujem, Anička Hanšildová, ahoj, ahoj. Monika, čau, zamávam. Vy, ktorí ste prišli teraz neskôr, volám sa Katarína, Mita Holubová. A poznáte ma aj pod prezývkou Rybiška. Naučím ťa plesť košiky z pohodlí tvojho domova. A máme už výsledky, mám v kurzoch veľa dievčat, ktorými som sa v živote naživo nevidela, len takto cez počítač, cez internet, ale pletu podľa mojich videonávodov a naučili sa plesť košičky aj s mojou pomocou, aj s pomocou, keď sú v týchto rôznych pedigových skupinách. Keď ešte nie si v našej skupine Pediga kurzu s Rybiškou, tak sa prihlás, odpovedz tam na tie otázky, podľa toho ťa viem zaradiť, viem ti poslať kurz, či chceš taký kurz, alebo onaký, alebo teda podľa toho, čo ti nejde, tak ti viem poradiť, že kam sa obrátiť, na ktorú videoknihu, alebo ktorý návod, no a podľa toho môžeš sa to učiť doma, zvlášť v tomto období, keď v podstate som mala 7 ľudí na kurz prihlásených a zostala jedna. Že sa to podhlasovalo. Elenka Stehlík, čau moja zlatá, poslala som ti mail, takže si to pozri. Keď budeš chcieť. No a Elenka, mne tu pri tebe ponúka, že vezmite hostia pred kameru. Čo, ideš, kliknem na to, ideš povedať babám, jak bolo v majstrovi uzavierok. Čo ty na to? Dobre, Gabika, ďakujem. Neviem, jak to funguje, že keď na to kliknem a urobím, že čo to spraví, ale uvidím, môžeme uvidieť, že čo to... Au, šidlo. Malý krpec. Emília Chomucká pozera. Čau. No a teraz pletiem v podstate košík. Vy, čo ste prišli neskôr, tak som ukazovala krb, že si potrebujem upliesť košík pod
krb, aby som v ňom mala pepo, aby som v ňom mala zapálky, zapalovače. A ukázala som vám na začiatku, že ako si môžete vymeriavať to, že dajme tomu máš nejaký regál, skrinku alebo niečo a tam si potrebuješ urobiť košiček, tak si buď priložíš to dno, alebo keď nemáš doma dno, teda ja ich vyrábam, takže ja ich doma mám, a keď nemáš, tak si zoberieš centimeter, zoberieš si trebárs A4 a môžeš si to na ňu nakresliť, na tú A4, a tak si budeš vedieť, predstaviť veľkosť toho košika, budeš si vedieť predstaviť tú aj výšku, aj ten pomer strán, a o to ľahšie sa ti potom bude tvoriť. A potom už si len rozhodneš, či budeš pliesť klasickým spôsobom pred 2 za 1, tromi prútmi, alebo či si zoberieš na pomoc LHAR šnúru, čo je jeden z najkrajších prídavných opletových materiálov. Takže LHAR šnúra je niečo fantastické. Je to úžasné. Elenka, mail si pozrela? Tuším si mi Mikulášika nejakého poslala. Toto. No, už mám kratšie tie prúty, už som lepšie namokkali, keďže už robím raz, dva, tri, štyri, piaty riadok. Ak máte nejaké otázky, napíšte mi ich dole do komentárov. Šidlo! Máme tu obidve raj, lebo ja pletiem, mykám prútmi a šidlo tu skáče po tých prútoch a teší sa, že má niečo, čo sa hýbe, za čím môže skákať. No a potom tuším je v tej videoknihe v základnej škole pedigú rozpis materiálu, že akými sa, čo je šena, ako vyzerá, ďalej tam máte informácie LHAR šnúra, vodný hyacín, kukuričná šnúra, abaka, ktoré sa namačajú, ktoré sa nenamačajú, ktorými je dobre ako pliesť, takže vlastne čo máš robiť s abakou, keď chceš s ňou pliesť, čo máš robiť s kukuričnou šnúrou, keď s ňou chceš pliesť, ako si pomôcť, potom či s LHAR šnúrou, či ju namáčať, či ju nenamáčať, pomôcky tam máte rozpísané a potom tam máte ešte rozpísané aj ako predať košiky, ako si pýtať peniažky, pretože ja viem, že veľmi veľa z vás píšete, že pletiete pre radosť, že milujete pliesť, že v podstate to nerobíte kvôli peniazom, ale neexistuje, aby sa čo i len jednej z vás stalo, že by nikto sa neopýtal, čo stojí košík, keď ste upletli. To neverím. Proste, keď prinesieš si do práce trebárs košík, položíš si ho na stôl, trebárs ceruskovník, tak neexistuje, aby okolité kolegyne, pokiaľ nie si sama niekde v kancelárii, volá kde v kúte za rohom ďaleko, tak že by sa niekto neopýtal, čo máš toto, odkiaľ to máš, a keď povieš, že plietla som, že by nepovedal, fakt, to si ty dokázala, takéto, to sa mi nechce veriť, alebo ťa pochvália, že wow, takéto vieš, a upletieš aj mne také? Ako určite tieto otázky tam prichádzajú a určite
Povieš, áno, upletiem. A často mi píšete do Messengera, že čo mám pýtať za taký košík, ako to mám pýtať, čo mám povedať a podobne. A tam vám vysvetľujem, ako to robím ja. Ale najlepšie video je v pedigovej škôlke, tam je to úplne, úplne vysvetlené, ako to robím ja, aby sa nestávalo to, čo vydávam v rôznych ďalších skupinách, kde dievčatá píšu, že poslali košiky a vrátili sem naspäť. V podstate ich to stálo čas, materiál, peniaze za poštovné a peniaze, keď sa vráti tá pošta, lebo to je akoby druhá služba, lebo ty ten tovar len posielaš, ale keď ho nepreberú, tak je to ďalší akt od toho človeka, ktorý to neprebral naspäť, takže ešte aj to musíš zaplatiť. Keď nemáš nejaké prepravné zmluvy s poštou a dá ti to zdarma v cene zmluvy a dohody, tak áno, ale inak to musíš zaplatiť. Takže aj to tam je vysvetlené. Vysvetlila som vám tam v tom čarovných prútikoch, ako reagovať, ako povedať tým druhým ľuďom, ktorí nevedia pliesť košiky a vy ich viete pliesť a vy viete, čo máte robiť, ako reagovať, keď povedia v Poľsku majú taký, alebo v Poľsku to kúpim lacnejšie, no nekúpiš, toto nie, lebo to je originál. Takže keď mi donesieš z Poľska takýto istý, aký pletiem ja, tak tento môj ti dám zadarmo, kľudne môžete povedať. Takže tam vám vysvetľujem aj tieto veci. Ešte nie, ale pozriem, keď dovysielaš. Dobre, pokladík. Dobre. Elenka, pozriem, čo tu máte. Keď ešte sa chcete niečo pýtať, decka, pýtajte sa. Ja som prihodila. Môj muž mi hovorí, moja žena je naša podpalačka. Lenička, krásny večer. No, Lenka, Už si v členských sekciách, alebo mám si urobiť sama mail na sezname, aby som videla, aké sú tam priečinky, že kam chodia všetky tieto kúpené členské sekcie, lebo Lenička mi píše, že ešte sa nedostala do svojej členskej sekcie a ja, keďže nevidím tie e-maily, že kam vám chodia tieto moje, ako prihlasovacie, tak neviem pomôcť, ale viem, že všetci, ktorí si kúpili do dnešného dňa svoje videoknihy, videonávody, že sa do nich všetci dostali. Že tam není žiadny problém z mojej strany a že si viete, že sa viete dostať do tých svojich videoknih. Takže kdyby nieco, tak a keď ešte nič, tak si už zavoláme a potom to spolu prejdeme. Aby to bolo podľa kostolného porádku. Tak jak to má byť. Dobre, takže namočíme ďalší. No. Babi, ktoré už máte základnú školu pedigu, videoknihu, tak napíšte do komentárov, ako ju používate, kedy ju používate, že pri čom vám pomohla, ako sa vám vďaka nej podarilo, čo dosiahnuť alebo čo upliesť. Počkaj. Gabika, máš pravdu a ja som môjmu šéfovi darovala príborník a hneď mi dal objednávku na košíky. Aj mamina zobrala košík do klubu dôchodcov a hneď chceli na Vianoce. No, hej, lebo to sú tak... Miloško, čau! Lebo to sú tak nádherné darčeky, tak nádherné originály a to sú ako za príborník ten klasický, tento, čo aj prietol Peter Marcin, tak
keď si vypýtaš 10 alebo 12 eur, tak to je fantastická cena. Keď si vypýtaš viac, tak ako úplne je to v poriadku. Za ten väčší 15, 17 alebo 20, podľa toho, či robíš na ňo krakel, alebo či ho servitkuješ, alebo či ho vymaluješ, no podľa toho, že čo s ním robíš, ako dlho ho tvoríš a tak. Ale nie, že ako dlho, že nevieš to pliesť, tak to robíš dlho, ale dlho, že všetky tie techniky, ktoré na ňo používaš. Vieš, že keď tam urobíš krakelovanie, že to vyzerá ako staré drevo a podobne. Keď tam použiješ ďalšie opletové materiály. Takže je to vždy originálna vec, originálny darček. A keď nás je tu na Slovensku 5 miliónov, keby len aj milión ľudí chcelo od nás, ktoré pletieme košiky, a keď si povieme, že keby nás bolo aj 10 tisíc v skupine, že zatiaľ je nás tam 1400, ale keby nás tam bolo aj 5 tisíc alebo aj 10 tisíc a každá jedna, keby sme upletli 10 košikov, tak je to 100 tisíc, ešte to není milión. Takže stále je dopyt po tom, aby ste upletli niekomu, kto to nevie, lebo niekto vie matematiku, niekto vie šiť, niekto vie pliesť, niekto vie žehliť, niekto vie variť, niekto vie... Každý vieme niečo iné. A ja si objednávam od tých ľudí, čo dneska som musela si objednať od človeka s počítačovou, počítačového machra, tak odo mňa si zase objednávajú tí, ktorí potrebujú sa naučiť tieto veci. A keď sa toto naučíš a budeš to vedieť, budeš preciznejšie pliesť. Nebudeš to robiť pokus omyl, jak ja, že som 8 rokov plietla hajbuj harakiri, strašidelné uzavierky. Nemám tu ten košik? Nemám. Takže doslova, aha, na stole. Doslova strašidelné uzavierky som plietla, doslova. A vy už pletiete, keď už viete, ako na to a viete podľa čoho ísť, tak už pletiete ako košiky, že to ja som nepletla fakt po 5, po 6 rokoch tak krásne košiky. Že som sama vyšlapávala túto cestičku a zisťovala, čo, ako robiť aj napríklad to, že prístrčky z ktorej strany, dať prístrčky z ktorej strany, ukončovať ten opletok, aby to bolo jednoduchšie, aby sa to potom dobre robilo, aby sa to v tých riadkoch nebilo. A naozaj viem skrátiť tú cestu učenia sa. Učenia sa tohoto krásneho hobby remesla. No poď, rozpleť sa. Sa tu s tým zápasím, jak Marcin v tom, jak si chytil ten drot, teda drot pediker. S ním tam šibrinkoval. Akurát včera sme to s niekým pozerali. Spolu som bola niekde a som im, nevedeli o tom, tak som im to ukazovala. Že ježi, aké to pozerané. To video. Joj, a ešte máme Instagram @ Katarína Holub. Kto chcete, tam sú nejaké videá, sú tam nejaké obrázky. A potom www.katarinaholub.sk, tam si môžete pozrieť, že aké sú možnosti. Ale teraz vlastne je najlepší tento vianočný škriatok, lebo tam máte ozaj tretinové ceny celých všetkých týchto videonávodov a videokníh. Ja si mohla dať iný pulover, tak horko mi tu je pri tom krbe sála, jak blázen.
Takže toto je takto. Oh. No. Takže ako vidíte, špirálka je v košiku. A zvonka košíka je ten druhý vzor. Takže toto máme opletok tromy a zbytok jedna. Tak vzniká takýto vzor. Opletok tromy, zbytok jedna. A keby som chcela špirálu zvonka, tak je to opletok, alebo teda vyrátaš si to, že ti zostávajú tri deliť, počet dierok deliteľné tromy a zostanú ti dva voľné pruty. Dobre, Ingrid. Jej, Ingrid! Ty si tu, dneska som na teba myslela. Ingrid, čauky, čauky. Ja som práve doplietla svoj prvý dvojstenný pre kamošku. Potešila sa, bola to rýchlovka, mala som na to len 2 hodiny, tak taký menší som vytvorila. Pozdielam, podľa videí sa to pletie a je tam smajlik s úsmevom. Elenka, ďakujem veľmi pekne za darček, už som poslala objednávku. Dobre, Elenka, dobre, super. No, takže, hej. No, Ingrid, keď si ešte tu, lebo teda neviem, že či máš teraz už čas, alebo či ešte niečo robíš, že či by si vedela takýto košík, čo hovorí, že dvojstenný upliesť, že by si si sadla a len tak sama od seba, že by si dala za 2 hodiny niečo, čo chceš pre niekoho druhého. Alebo či je to iné, keď vieš, čo potrebuješ, pozrieš sa do tých návodov, do tých videokníh a povieš si, tak toto časovo, pozrieš si aj ten návod, že koľko má minút a že si to vieš napríklad aj vypočuť, že sa naloguješ v mobile na tie videá, že si to pustíš aj treba s cestou domov z roboty v aute do sluchatok, alebo teda v autobuse do sluchatok, alebo vo vlaku do sluchatok, alebo v aute, že nahlas, že si dáš na mobile a vypočuješ si to a potom dojdeš domov a rozbališ pruty a ideš do toho. Že jak to je, že aký je tam rozdiel, keď vieš a keď rozmýšľaš nad tým. Elenka, som tu. No, dobre, tak keď môžeš, Ingrid, tak napíš do komentárov, že ako to je. A môžem ťa zobrať, že vezmite hostia pred kameru. Ja by som ťa zobrala, že by si to ty povedala. Jak si na tom? Urob co? Brošu, šor, vlasy. Nahoď úsmev číslo 3. A ideme na to. No ja na to ťuknem a uvidíme, čo to urobí. Vziať hostia Ingrid Totova pred kameru. Dáme, že pridať. A uvidíme, čo to spraví. Jojo, včera som pozerala videjka a dnes som ho iba plietla. No? Čo to urobí? Vezmite hostia pridať. Žiadna odpoveď. Tak asi mi to takto nejde. Pridať. Žiadna odpoveď od hostia živého videa. Neviem, Ingrid, nepíše ti to nejakú výzvu, že ťa to volá, že... Že pridať sa sem, že by aj teba videli, babi, že by si povedala, jak to funguje. Keď sa plete podľa videí. Tak asi to takto cez mobil nejde. Priatelia vášho priateľa nebudú môcť sledovať toto živé video, pokiaľ nebudú zaradení do vybraného publika. Že nakoľko ja mám toto verejne, tak je to OK. Jedine, že Ingrid, ty by si to mala neverejne pridať. Pridáva sa. Jej, čau.
Čau, Ahoj. ja ich nevidím. Čaute, ja mám Vidíš ešte sa taká. pyžamo. Ja vám predstavujem moju žiačku, ktorá je úplne úžasná, ktorá sa prihlásila do toho 5-dňového kurzu zdarma. Alebo teda povedz to ty, Ingrid, ako vznikla tvoja pedagogová kariéra, prosím ťa, povedz to. Moja pedagogová kariéra vznikla, že na Facebooku som našla link na 5-dňový online kurz zdarma. A som sa nevedela dočkať, kedy ho začnem byť súčasťou toho všetkého a kedy si upletiem svoj prvý košík. Myslím, že to bolo v auguste, ak si dobre pamätám, niekedy v Áno, lete. tuším 25 alebo tak nejak, no, ku No, to koncu. bol koniec leta, mala som trošku času a hovorím si, že na dlhé večere zimné, že mi to určite príde vhod a hneď mi skresla myšlienka, že budem pliesť košíky každému pod stromček. Takže moje vianočné darčeky každý jeden v rodine dostane a tí, čo už mali sviatky, tak už dostal košík. A každý jeden Ďakujem. košík je úplne niečo nové. Nová uzávierka, nový štýl, niečo úplne nové. A dnes som sa teda dostala k tomu dvojstennému, pretože som si teda postupne kupovala tie kurzy, majster uzávierok, základnú školu som si vyhrala, alebo ako, neviem. Potom som Áno, asi. áno, tu si dostala za referenciu, hej. Tak, strednú školu som si kúpila, to mi manžel kúpil k sviatku a vysokú školu som si dokúpila už ja potom, lebo hovorím si, že to už musí mať púlku. No a každý jeden košík bol platený pre niekoho, s láskou zo srdca a som rada teda, že sa posúvam naozaj. A myslím, že to aj vidno, neviem, a sa tak teším. Je to vidno a tie košiky, ja keď na tie košiky pozriem, tak mne až úplne, že oh, až sa tak prekvapím, lebo ja sa porovnávam, že asi to robíme všetci, ja si hovorím, Ježiš Hej. Mária, že keď ja vidím tie moje po 5-6 rokoch a keď vidím už teraz, keď niekto robí základný kurz, už prvý košik, tak už má krásnu uzávierku, už má pekne poukladané prúty, lebo už to je iné, no, už to je vedené. Kdežto ako ja som naozaj nevedela tie. Ja som robila na kurze uzávierku z dvoch osnov. Som si vyzudla, lebo mám ešte teplé boty. A z dvoch prútov a ja som potom tak plietla aj z jedného prútika. Tak jak copiková sa robí, no ale tak to nevyzerá dobre. Ja som mne to nikto nepovedal, že jak to takto. Takže ja som veľmi rada, že si sa prihlásila, že ťa to teda takto našlo, oslovilo a naozaj som zvedavá aj po Vianociach, ako to bude, čo povedia tí ľudia, keď od teba dostanú vlastnoručne vyrobené košiky, ktoré tam či chceš, či nechceš, tam vpletáš svoje ja, tam vpletáš svoje srdiečko, ty cez tie ruky a povedz mi ty, čo robíš pri tom, keď pletieš predanú osobu? Čo sa v tebe deje? Lebo ja viem čo a ja to aj hovorievam, ale povedz ty. Ja som to hovorila tiež, že teda tým ľuďom, ktorým to možno že aj pletiem, že ten košík predtým možno ani neviem, jak presne dopadne, alebo si možno niečo predstavím. Musím to tak cítiť, keď sa dám do pletenia, že mám zrovna taký feeling, že teraz je ten správny čas. A stane sa aj to, že občas jeden riadok napríklad vypáram, alebo zmením úplne nejakú tú štruktúru, ktorá mi tam zrovna vtedy zapadá, ako sa cítim a naozaj, že pre koho to je. No Takže a na čo myslíš? na toho človeka neviem. No. A neviem, ako ten košík, skrátka, ako sa mi pod tými rukami vyvíja, alebo ako vyzerá, neviem. Taká spojitosť je v tom. Pozerám, Áno, a to je že potom. Katarína Krajcová pozerá. Kati, ja ťa pozdravujem, ak si to ty. Počkaj, kto pozerá? Jaj, ako po... Katarína Aha, ty Krajcová. pozdravuješ. No pozdrav si svojich. No neviem, či Pozdrav to si nie je moja svojich bývalá klientov. kolegynka z robotky. Z tvojej či mojej? Moje. Jaj. To je krásne, to je úžasné. Áno, v podstate dávnejšie, ja som krajčírka a ja som šila svojim deťom oblečenie. A povedali mi druhí ľudia, že Ježiš, však to sa neoplatí, celé hotové kúpim za, poviem, strelím 5 € a ty musíš dať 10 € za látku a podobne. Hovorím, áno.
v tomto ohľade to môže byť tak, ale tá energia, ktorú ja do toho všívam, keď ja to šijem, ja myslím na to dieťa, jak v tom bude chodiť, jak sa v tom bude cítiť, či mu to bude sedieť, jak v tom bude vyzerať, to predstavujem. A to je to hlavné, že ty niečo vyrábaš a nie je to vyrobené, nemá to v sebe kód stresu, rýchlej roboty pod pasom za 5 eur za celý mesiac, kde sa na tých ľudí zrúti budova a podobne, čo sem tam je vidieť v tých správach, čo my ani nevieme, čo všetko sa deje vlastne v krajinách týchto tretieho sveta, alebo jak sa tomu hovorí, neviem, nemám televízor, ale sem tam na internete sa podarí na niečo takéto natrafiť. A ty, keď myslíš na toho človeka, tak a myslíš, tak sa usmievaš. V podstate každý, kto plete košík, keď si všimnete. Ako, no ja niekedy mám taký výraz, lebo tak som pohrúžená, že do toho, že úplne mám ten fokus tam, ale cez to všetko ten košík má tú energiu tej lásky k tvoreniu a tú radosť a tú energiu toho dobrého pocitu. Čo ty na to? Ja úplne to, čo vravíš, totožňujem. Ja niekedy sa tak aj zvyknem pri tom prechádzať, keď mám také tie dlhšie prúty, tak normálne sa s tým tak prechádzam a chodím si. Občas zapnem televízor a mrknem jedným očkom alebo počúvam, ale niekedy celý film ubehne a ja akože to mám iba také pozadie a pletiem si. A popri tom si, keď potrebujem naozaj niečo doplniť, tak si pozriem to videjko. Ale už asi viem, že v ktorej pasáži, kam mám ísť, že nepozerám celé, ale už to tak posúvam, že tuto viem, že to je, tak tam idem, keď niečo potrebujem. Hej. Takže v podstate dnes je vianočný škriatok, otvorené okienko 17, lebo 17. a ja som pod toto okienko dala základnú školu pedigu. No a takže ešte keď sa ti chce, tak povedz ľuďom, ktorí sa rozhodujú, rozmýšľajú, nevedia, či áno, či nie, že teda či čo by si im odkázala ohľadom tejto videoknihy. A už to potom... pedigu, alebo pedigová školka? Základná škola. Základná škola, no čo tam všetko je teraz, ja už neviem, ale určite je to nadväznosť od tej škôlky cez tú základnú školu. A nebyť tých prvých krôčkov, ktoré sú tam zachytené, tak možno človek nedostane pod ruky to, čo vlastne následne na to z tej strednej školy a z tej vysokej školy sa dozvedá z tých videí. Je to tak, ako si vravela. A ja som chcela hneď skočiť do vysokej školy, ale človek si musí prejsť tými fázami a tým všetkým a naozaj je to aj v práci tak, keď si to človek vlastne vydupe od spodu smerom hore, tak je to úplne iné, ako keď spadne do niečoho. Možno to trvá dlhšie, alebo naozaj tam chýba niečo, čo to dodá tomu ten šmrnc a to, ako to nakoniec vyzerá. Hej, hej, tam v podstate je to tak, jak keď máš rebrík a teraz sa postavíš k rebríku a jednu nohu máš na zemi a druhú dáš sem niekam do výšky oči. No jak sa vyťahneš? Proste nevyťahneš sa. Musíš tú nohu dať na tú najnižšiu štaflu a postaviť sa na ňu a druhú na tú. Alebo aj dom, jak sa stavia. Ja vždy hovorím, základy, múry, deka, strecha a potom. A áno, ako aj keby si mala vysokú školu, musela by si sa vrátiť naspäť, lebo by si nechápala, prečo toto takto. A robila som to, však robím to 6. rok v podstate, alebo 5. rok. Od 15., 16., 17., 18., 19., 20. Takže v podstate za tie roky som ešte dorábala tieto videoknihy, ešte som ich menila, ešte som do nich dorábala nejaké videonávody, doplňala a v podstate teraz od januára idem robiť zase niečo iné, uvidím, jak to bude, preto teraz tie videoknihy ešte tak ponúkam a asi budem robiť už klub taký, kde sa bude mesačne platiť za prístupy ku videonávodom. Takže vy všetci, ktorí už budete mať nakúpené tieto knihy, to už máte navždy. Takže jedine, že ak by ste chceli niečo nové, že ja už budem pridávať tam, lebo ja v podstate už neviem doplňať tieto veci do týchto kníh, už ozaj tie členské sekcie sú preplnené, so mnou táto šablona neratala, že čo ja všetko ako potrebujem do toho dať, aby som vás poviedla tak, aby ste mali od škôlky alebo od minikurzu ten úplný základ.
A potom idete cez tú školku, základnú školu, strednú školu, vysokú školu a potom ten majster uzávierok, to ste podskočili všetky, ktoré ste začali pliesť košíky od augusta tak, že pletete, ako keby ste pletli 5-6 rokov. To je vidieť na Hej. tých košíkoch. Čau, Veroni, pozerám, že pozeráš. Mám tam nejakých Úžasné. super priateľov. No dobre. Pozdrav. Všetkých pozdrav. Pozdravujem a idem sa lúčiť, lebo mám ešte veľa robotky, keď môžem teda. Veľmi. Zdravujem vás všetkých teda a kto si ešte netrúfal, nech si naozaj trúfne, lebo naozaj, ako som už vravela, že ten, kto neskúsi, tak nevie. Takže treba minimálne vyskúšať a potom uvidíte, že čo ďalej s tým. Hej. Veľmi pekne ti ďakujem, že si prijala toto moje takéto narýchlo náhodné pozvanie. A som aj nevedela, že či prídeš, lebo som ťa dlho nevidela ani v skupine Pediga kurzy z Rybiškov. A Nielen preto tam som... košíky, Kati. Áno. Áno, aj mi komentuješ. Ale máš Áno, toho áno. veľa, určite. Veľa. Veľa, veľa, veľa. Hlavne teraz, akože ozaj chodím o druhej spať a o šestej som hore a je to také teraz, no. Tak ešte raz ti veľmi pekne ďakujem, že si sa teda prihlásila, že si do toho to išla. A keď akože náhodou, tak krásne to vyšlo. A maj sa krásne a dopletene. Teraz neviem, jak sa vieš odhlásiť, či ti to tam dáva nejakú možnosť. Neviem, skúsim, uvidím, tak už len takto naživo, teda všetkým, ktorí sú tu na, želám šťastné, pokojné vianočné sviatky a všetko dobré v novom roku. A ja Dopletenia, tebe. ahojte. Ahoj, ahoj, dopletenia, čau. Vzácna návšteva. Gabika, dievčatá, pre mňa je ťažké urobiť veľa na vlas rovnakých košíkov. Mávam pocit, že som vyhorela, ale ak robím jeden, dva, tak to je tak na zemi. Teraz neviem, Gabika, či som to dobre pochopila. Áno, ja keď budem robiť tieto návody, ja chcem tam urobiť kurz na to, ako vy môžete robiť kurz na pletenie košíkov, že aby k vám prišiel niekto, aby ste ho naučili, čo všetko máte robiť. A takisto vás naučím a chcem urobiť kurz, ako urobiť viacej rovnakých košíkov, ale nie takto, ako hovorí Gabika, že sa jej to robí ťažko a zle, lebo poznám to, tiež som robila 100 košíkov a to ťa nebaví. Baví nás najviac to, keď zoberiem prúty, nahádžem do košíka a podľa svojho pocitu pletiem. Ale keď máš robiť na objednávku 40, 20, 30 a podobne, a keď robím do reštaurácie, tak to odkladám, lebo to je akože, čo si budeme hovoriť, a Gabika to presne krásne nazvala, je to presne tak, že sa ti to robí blbo, lebo robíš to isté. Takže aj tu viem, ako na to, aby to bolo rýchlo, ľahko a aby, ak máš mať za to peňažky, že si dohodnutá s niekým a platí ti to, aby si to nerobila dlho, lebo čím dlhšie to robíš, tým je ten zisk nižší. Lebo keď urobíš 10 košíkov za jeden deň a za jeden máš 10 eur, tak máš 100 eur za ten deň. V hrubom treba, lebo musíš odrať ten materiál, čas a tak. Ale keď to budeš robiť 10 dní, tak máš za každý deň 10 eur. Takže tam strácaš. Takže aj toto sú informácie, ktoré vám potom, keď urobím ten klub, tam budete mať ešte viac, lebo a ešte budeme robiť šénov, budeme robiť tieto vrchnaky a všetky tieto veci špeciálne na ucha, kurzy. Takže máme toho pred sebou, mám len 50 rokov, takže do tej 60-ky, keď tam nahádžem všetko, ako sa dá aj kurzovať, ako sa dá robiť veľa košíkov naraz, rýchlo a ľahko. Ako robiť či toho majstra uzávierok, či toho Mikuláša, či presný vrchnák ako lusk, alebo ucho upletieš aj o polnoci, že proste budeš mať tieto vedomosti a naučím ťa to a budeš to mať jednoduché a ľahšie. Potom predáš košíky a veľmi rýchlo sa ten kurz vráti finančne, dá sa povedať, a potom už budeš v pluse, lebo však najprv musíš dorovnať a potom ideš do plusu. Takže ďakujem, Gabika, že si to napísala, áno, viem o tom.
sama to zažívam, sama odkladám niekedy a preto keď odo mňa niekto chce 10 košikov upliesť, ja mu poviem dobre, ja ti ich upletiem, ale budeš čakať. A dajme tomu, dajú si v apríli termín, že to chcú v apríli, ale nie, že termín, ale objednávku zadajú v marci, apríli a ja im to dám na Vianoce. Proste to sa nedá toto všetko postihať len tak, že niekedy aj ja už nevládzam, ak aj teraz v podstate. Tak som sa dala ku košičku, pretože pri košiku človek pokreje. Tvorím, pletiem a takisto aj vy, keď pletiete a milujete pliesť, takže tam ozaj sa vytvára tá energia tej radosti, lásky a podobne. Pozriem sa, čo ešte píšete. A pôjdem robiť si uzávierku. Juška Janečková, ahoj. Evička Bosa, ahoj. Chcela by som ti poďakovať za to, ako si ma naučila pliesť košiky. Komu darujem, teší sa. Dnes ma pochválila pani doktorka za darček, že som šikovná. To je ďalšia vec. Áno, keď ideme niekam a nesieme darček ako takýto prezent. Evička, ja ti veľmi pekne ďakujem za dôveru, že si mi dôverovala, že si sa prihlásila do kurzu, že si išla do všetkých tých odporúčaní, lebo ten 5-dňový kurz, čo je zdarma, tak ja tam v prvom kurze, v prvom dni prikazujem, kúp si hneď teraz materiál. A ja potom ten materiál posielam čo najrychlejšie, lebo na 4. a 5. deň sa pletie, 4. deň sa pletie košik, 5. deň sa pletie uzavierka. A v podstate, kto neposluchne, tak neviem, ako ďalej mu pomôcť, keď vypadne z niečoho. Ale keď tak ako ty si posluchla všetko, aj keď si mi cez Messenger niečo napísala, že potrebuješ vedieť alebo poradiť, a ja som ti poradila a urobila si to podľa toho, tak to je to hlavné, že je to spolupráca, že to není len, že ja tu niečo kážem, ukazujem, ale je to odporúčanie a každá z vás si do toho namieša to svoje, ten svoj pocit, svoju nejakú vzorku. Ja vás len môžem viesť, že také tie základy, alebo že ako sa niečo robí, ale ty už si tam namixuješ ten svoj pocit, to svoje cítenie, tú svoju estetiku a ako čo máme v pediga kurzi s rybiškou košičky, tak tam všetci dávate excelentné kusy, takže ja som na vás hrdá a veľmi pekne ti ďakujem, že si mi takto krásne napísala takúto pochvalu, ďakujem, ďakujem. A teda určite sa aj pani doktorka potešila takémuto košičku, lebo to hocikde nemá, ani len tak sa to nerozdáva. A keď by ste išli po obchodoch, proste to nikde nenájdete. Že máte v rukách obrovskú, jedinečnú, neže silu, ale know-how máte v rukách a v hlave. Okay. No, takže ďakujem ti, že si to takto uznala, že si mi napísala. Ivanka Bartovicová, Helenka Podobová, čau. Ingrid, jo, ja včera som pozerala videjka, áno, takže to už sme prešli. No, a Gabika, to už som odpovedala. Dobre, takže ja v podstate asi aj končím, potom si to namočím, urobím si uzavierku na môj košík. V podstate som si plietla košík do krbu, ukážem vám, ako som to merala, kvôli čomu som ho plietla. Takže som si zobrala dno. Dala som si tam pepo. Jednu krabičku zápalie. Druhú krabičku zápalie. Jeden zapalovač, druhý zapalovač. A v podstate na košiček, ktorý si urobím si na neho za chvíľočku uzavierku a možno ešte odstrihnem nahá šnúru, ešte pripojím možno jeden prútik a ešte urobím na dlhá šnúrov nejaké triviatky čisto len pedigom a uzavierku, urobím tam tripárovú uzavierku. Vy, ktorí by ste chceli pliesť košiky z pedigu, prečo nám boli uzavierky za veľmi výhodnú cenu, to som sa pomýlila. Ale je teda dobre. No a
v tejto základnej škole pedagogy máte tiež aj triparovú, aj dvojparovú uzavierku, a ako Majenka písala na začiatku, ide robiť hviezdu a tá hviezda sa dá veľmi pekne ozdobiť teraz na advent, alebo teda na ten vianočný stôl. No, Elenka, mňa potešila dnes sestrička za Príborník, veľmi sa jej páčil. Tiež veľmi pekne ďakujem. Elenka, ďakujem veľmi pekne. Áno, to sú jedinečné veci. Je to ručná práca, je to ručná výroba, sú tie košiky ozaj, jak povedala Majenka, že za mnou pekné košičky, tak ozaj, ja ešte do toho majstra uzávierok chcem dať, len musím to video nájsť, ako sa pletie ten košík, tieto dva, čo sú tuto, počkaj, tieto, tento a tento s knatovou uzávierkou a tento. Počkaj. Že je vidno zvonka jeden vzor a zvnútra druhý vzor. Takže ešte toto potom by som tam priložila. Takže zatiaľ za mňa dneska ja vám ďakujem, že ste tu boli so mnou, že ste plietli so mnou alebo aspoň pozerali. Vy, ktorí máte videonávody a pletete so mnou, tak sa teším, že ste mi dali obrovskú dôveru, že ste mi dôverovali, ale aj sebe, že sa tam naučíte a že tie košičky, tú techniku sa nielen naučíte, ale aj pochopíte. A jak to hovorím vám, že to dostanete do očí a potom už vieš, ako ďalej. To je také najdôležitejšie, aby si vedela potom, ako ďalej. Takže ja, Ingrid, ešte raz ti veľmi pekne ďakujem, že si sa pridala do tejto živej našej komunikácie. Takto nečakanie som ťa vyťahla. Čo dodať? Majte sa krásne. Pokiaľ by som sa neozvala ešte v živom videu ďalšom, však zajtra máme ďalšie okienko, tak pekné Vianoce, alebo ak by ste vy neprišli na nejaké to moje živé vysielanie, tak vám prajem nádherné Vianoce. Hlavne zdravie, hlavne radosť z toho, čo máme. Nie, čo by sme chceli, ale čo máme. A že máme dve ruky, máme dve oči, že vieme rozprávať, počujeme, že sme zdraví a že môžeme robiť to, čo nás baví. A všetko to najlepšie, najkrajšie, najúžasnejšie, najbohatšie, najhojnejšie do nového roka 2021. Majte sa krásne, ďakujem ešte raz a do pletenia.